Ahojte, čaute a máme tu znovu ďalšie video. Je to tak, mám pripnutý mikrofón, dúfam, že pôjde. Akurát je ráno, ja som nakrmil zvieratka, tu mám prasiatka, takže mám aj sliepočky. Idem na ranné kroky a dnes si ukážeme full day of eating. Aktuálne som 3 týždne v príprave na jesenné súťaže. Mám tam ešte 880 sacharidov, to je taká moja udržiavačka, nie naberačka. A tak si ukážeme, ako to zjem, ako to zvládam, aké mám jedlá a že nemám len mäso a ryžu, aj keď mäso a ryžu mám veľmi rád. Poďme na to a poďme si najprv pozrieť statok. Tu máme malé pipinky, tam vzadu je taký, sú hodvábničky 3, dve biele, tie meno nemajú, ale tento malý čierny s chocholíkom, no zdvihni hlavu. Ten sa volá Oskar. Áno, je to tak. Máme sliepku, ktorá sa volá Oskar. Títo dvaja, klasika, Boris, Klaudia. Bol som im kúpiť jačmeň. Tak teraz papkajú jačmeník svoj. Tu máme holuby. Zistili sme, že máme dve samice, sedia na vajciach, ale bohužiaľ, budú to len záprtky, lebo nemali ich to nakryť. Tu sú naše hlavné dievčatá. Hlavná znáška, náš kohút, agresívny Julo. Ale za chvíľku pôjde do vývaru, lebo v tých malých nových kuriatkách sa nám narodili aj 3 kohúty. Máme tam aj 3 kohúty a dvoch si chceme nahať. Jeden je taký krásny čierny, ten sa volá Gusto. A máme tam ešte jedného, toho meno neviem, to pomenovala Dorka, ale nepodstatné informácie si ja nepamätám. Čiže ešte toho druhého si chceme nahať, ale ten bude zase veľký. Gusto bude krásny, čierny a ten druhý bude veľký, pekný. Poďme sa prejsť a poďme jesť, lebo som hladný ako šlak. No a máme tu prvé jedlo dňa. Nedával som sem úplne celý postup, pretože to video by zase malo hodinu. Keďže ja som gurmán, pán je gurmán, takže tie kaše si robím celkom dosť dlho. Ale mám tu 100 g JP kaše, príchuť, čokoláda, oriešok, 30 g ovsených vločiek, ktoré si rozomelem na prach. A potom tam mám ešte 30 g obyčajnej ryžovej kaše Toldis. Čiže dokopy je tam 160 g kaše. To si všetko premiešam, 2-3 krát to uvarím v mikrovlnke, pokým nedostanem požadovanú konzistenciu. Na vrchu mám whey drip, 50 g príchuť mrkvový koláč. Za mňa úplne ten najlepší proteín, ak existuje, fakt tá chuť, to zloženie, značka je Perform, topov proteín, mrkvový koláč. Mrazené čučoriedky, ktoré si dávam. Mám ich rád, keď sú ešte mrazené, že sa mi neroztopia, takže musím ísť rýchlo jesť. A 100 g banánu. A čučoriedku mám 70 g. Toto je moje prvé jedlo. Musím ísť jesť, lebo už som hladný a na ten mrkvový koláč sa strašne teším. Sme vo fitku. Prišiel za mňou Sebo na kontrolu a na tréning. Čaute. Najprv si ideme prejsť posing, potom ho odtrénovať. Ale prečo začínam točiť toto video? Nie na to, aby som vám ho ukázal, aj keď vám ho ukážem. Ale ideme na druhé jedlo dňa. Druhé jedlo dňa a to je 140 g ryže, 200 g lososa, bagel, 20 g džemu. Potom dávam takúto kapsičku, keďže toto je predtréningové jedlo, takže tam sú sachre celkom nabité. A najem sa zatiaľ, kým mi tento princ Krasoň bude pózovať, aj keď dneska není napumpovaný a toho dosť veľmi trápilo, ale myslím si, že to zvládneme. Najväčšia starosť Seba bola, že nebude napumpovaný, keď mi bude pózovať. No to je najsmutnejší príbeh. Ale myslím si, že nepotrebujem vidieť ho napumpovaného, potrebujem vidieť, ako vyzerá v reálnom čase, stave a vo forme. Poďme na to. Trošku cúvni. Tak, a pohraj sa aj s tými nohami. Ale to som tak chcel povedať, že No, pozri sa. proste aj vieš. Že dám, ako som hral do strán. Tak, no, a už vybiehajú viacej tie detaily. No. Super, super.
dvojitý spredu. Poď tak, a daj, a s tými nohami, skúsa vždy tak s nimi trošku pohrať, vieš, trošku ich inak, že ponapínať. Dobre, ale sú lepšie tie nohy. Určite, široký spredu. Tak, hrudník dohora viac. A ruky si daj viacej dozadu, zostačne to naťahuj. Tak, a stop, super. Prosím pekne, a toto je naturál, že 100%. Veľa chlapcov, ktorí sú aj na látkach, nemajú tak dobrú formu ako on. Ten vrch, ten je už stage ready, nohám ešte chvíľku treba. A nejako dopozujeme a začneme trénovať, tak seba budem prehovárať na to, aby sme išli na jeseň určite súťažiť. Tak, zadok, ako keby... Hamstringy stlač, ako keby robíš hip thrust, tak podsaď to. Tak, no. A už je to lepšie. Hrudník viacej do plafóna. Dvojitý. Tak, aj teraz. Zadok, ako keby robíš hip thrust. Hamstring stlač. Trošku viacej rozťahni kúsok. Rozťahni. Tak, a posad dole ramena. Tak. Kúsok rozťahni, kúsok ten medzilopatkový. Rozťahni, hop. Pretréningové jedlo bolo zjedené už pred 3 hodinami. Teraz máme tréning. Ako môžete vidieť, už je pokročilá časť tréningu. Nakoľko celé intra je už skoro puč. Tu som mal teraz 90 gramov cyklického dextrinu, čo si takisto zapisujem do môjho kalorického príjmu, keďže to je skoro 90 gramov sacharidov. Mal som tam ešte EAčka, 10 gramov glutamínu, 10 gramov kreatínu, citrulín, glycerol, elektrolyty, sol, čiže sypania ako cestár na Vianoce. Teraz mám tréning hamstringov a push. Tento tréning ste mohli naposledy vidieť aj na YouTube, takže z tréningu veľa toho nebudem natáčať. Veľa, to znamená, že nič. Iba tento intrashake som tam chcel dať, nakoľko ho mám v tom dennom príjme, tých sacharidov celkových. A vidíme sa pri potréningovom jedle. No, mali sme tu seba, prišiel aj Majo Kučera, dlhoročný kamarát z Vereniec, takže pozrieme sa aj na jeho formu. Aktuálne sme nedávno len začali objemovú časť prípravy, chystáme sa súťažiť na jar a poďme sa na to pozrieť. No poď, základný. Dvojitý spredu. Super, trošku posad dole ramena. Tak. Široký spredu. Tak, a hrudník do hora, vyššie. Tak. Hlava, tak, nepredkláňaj sa ako želva. Hrudník z boku. A znovu idem jesť. Sme doma, jedlo po tréningu. Veľmi podobné jedlo ako prvé jedlo dňa. Máme tu 100 gramov JP kaše, 30 gramov ovsených vločiek, 30 gramov toldis ovsenej kaše. Na to mám 30 gramov izolátu, 30 gramov takého mixu izolát koncentrát, 70 gramov blueberry alebo čučoriedok, 40 gramov medu a 50 gramov mediol ďatlí. Takže toto je moje potréningové jedlo, na ktoré sa už neskutočne teším a mám ústa plné slín, čiže dosť bolo kecania a ideme papať. Dobrú chuť mne. Takáto vec. Prišiel ku mne Luky Bienský, môj kamarát a zverejnec, na kontrolu formy. Keďže to nemá veľmi ďaleko, tak sa mi prišiel ukázať naživo. No, lenže ja potrebujem medzi tým aj robiť kroky a mal som na starosti malého Oťa. Pekne som to mal naplánované, že natočím vám ďalšie jedlo dňa. Ukážem vám ešte zábery z toho, ako on pózuje. Samozrejme, že som nestíhal jesť, čiže keď prišla Dorka domov, tak mi rýchlo spravila jedlo a pritom ako mi on pózoval, tak
som ja jedol. Predtým sme sa boli spolu prechádzať, robiť nejaké kroky. A nejako mi úplne vypadlo, že dneska točím full day of eating a ešte aj to, že som ho chcel natáčať. Čiže jedlo číslo 4 nemám natočené, ale bolo tam 200 g hovedzieho, 2 vajíčka, 140 g ryže, 200 g zemiakov a kimči. Veľmi sa vám ospravedlňujem, že som takto zlyhal, ale bohužiaľ je to tu. Posledné jedlo dňa. Čaká už tu vedľa mňa v mojom regeneračnom centre. Keďže som nie najmladší, infračervené svetlo od Primarketu, zatiaľ mám len toto, ale už šetrím peniažky na to, aby som kúpil veľký panel. Podporuje to regeneráciu, energiu v bunkách, hojenie, čo možné, strašne veľa benefitov to má. Reálne cítim, používam to veľmi pravidelne na moje koleno bolavé. Tam to fakt cítim, že mi to zlepšuje ten zápal. Takže som sa rozhodol investovať do toho trošku viacej financií a ísť do toho veľkého panelu. A ešte tu mám tieto lymfodrenážne nohy, keďže ma bolia nohy. Tie mám ale zase z AliExpressu, tam investovať toľko nebudem. Z Temu. Normálne bežne stoja tieto gate od 500 do 1000 eur, na Temu som ich zohnal za 70. A fungujú výborne, som s nimi maximálne spokojný. Čiže som sa tu teraz takto vystrojil a idem sa navečerať. Posledné jedlo dňa, dneska aby sme splnili makra, tu mám 100 g ryže, 100 g batátov, 100 g ananásu a 280 g kuracích prs. Za dnešný deň makra celkovo sú 330 g bielkovín, 880 sacharidov a 65 g tuku. Nie je to najlepšie, nie je to najhoršie, ale tak človek na tom požije. Keby to niekoho príliš veľmi zaujímalo, je to 5500 kalórií. To som nevedel, ale pozrel som sa do tabuliek, takže som si to našiel. Nebolo to tak natočené, ako som si úplne predpokladal som, ale bohužiaľ nestíham časovo, fakt. Ono sa to možno nezdá a povedete si, že sedím len doma, nesedím len doma. Mám dneska 16 000 krokov, mal som odtrenovaných 2 ľudí, ktorí tie tréningy neboli na hodinu, ale na dlhšie. Potom bol u mňa klient, mám syna, mám zvieratá. Nezastavím sa, ale nevadí, nesťažujem sa, milujem ten život, mám ho rád. Robím, čo ma baví, som za to šťastný a teraz už musím končiť, lebo za jednak trpne mi ruka a za druhé už mi žalúdok žere tú chrbticu obríza. Večerný posing a stretching a trénovanie vákua. Všetko bolo spojené, ako by malo byť. A teraz teda hurá na to jedlo. Ja vám ďakujem za zhliadnutie opäť tohoto videa. Za to, že to pozeráte, vám ďakujem. Za každý komentár, like, follow, zdieľanie. Za všetko ďakujem. A samozrejme, že využijete moje zľavové kódy na Primarkete a Limitlesse Eltono a na Nebii Tomáš S10. Vy ušetríte, mňa podporíte, výhodný deal pre nás všetkých. Svetlo jede, ja jedu, ale toto video práve končí.